Tak Nikolás, konečne sme dorazili do Poltavy, dlhá cesta za nami, prvýkrát si na Ukrajine, aké sú teda prvé dojmy? Tak krajina podobná ako Rusko, tam som už bol, na Ukrajine zatiaľ nie, taká celkom v pohode. Cesta bola dosť náročná, nacestovali sme sa dosť, z letiska to bolo ešte nejaké 2,5 hodiny, 3, takže sme celkom unavení, ale dobijeme baterky a zajtra ideme na to. Čo sa týka tej bezpečnosti, viacerí fanúšikovia teraz sa pýtali, že či to tu bude bezpečné, ako to zatiaľ vnímaš ty? Tak ja si myslím, že zatiaľ nikto si tu nevšimol nič také, že by sa tu niečo hrozné dialo alebo tak, takže si myslím, že to je v pohode. Čo sa týka práve teda toho blížiaceho sa zápasu, ty už si si teraz zvykol nastupovať na tej pravej strane, chalani ťa aj prezývajú a robia si s teba srandu, že si žilinský Dani Alves, ako sa ti zvyká na túto pozíciu? Tak není to zlá pozícia, ale troška ma to tam ťahá dopredu, ako som zvyknutý na tú zálohu, na ten kraj, ale myslím, že je dobrá pozícia a dá sa tam hrať. Práve teraz možno bude rozhodujúca tá obrana, by som povedal. Práve to som sa chcel teda aj opýtať, že či budeš musieť trošku viac brániť, že či nebudeš môcť už vyrazať tak do tých breakov, ako si bol zvyknutý. Nemyslím, že len obrana bude dôležitá. Ja si myslím, že budeme hrať tiež futbal ako aj doma. A nesústredíme sa na to, aby sme tu len ubranili nejaký výsledok, ideme vyhrať. Takže dôležité hlavne bude aj tá disciplína, by som povedal, pretože domáci možno trošku avizovali, že sa na nás chystajú. Tak určite áno, budeme musieť byť disciplinovaní a hrať ten zápas, ako by bolo 0-0. A možno čo sa týka celkovo hotela alebo prostredia, v Kišiňove sme mali trošku problémy. Dávate si aj teraz na to pozor? No určite, že teraz si na to dávame väčší pozor, pretože sme mali ťažkosti, tak dúfam, že teraz sa nám to už nezopakuje. Ďakujeme. Pohode.